Čaute, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu mám milión Pokémon kariet. Milión ich tu je. Vy vidíte teraz, čo je na spodku? Ja nie. No a vlastne toto je aspoň 40 otvorených balíčkov. Som zvedavý, čo tam bude, ale môžeme ísť na to. Takže mám tu prvý balíček. To je na spodok a ideme. Takže nič zaujímavé ani zvláštne. Ja by som prvé urobil takú veľmi dobrú vec, že urobíme tú najhoršiu vec na svete. Ale podľa mňa by bolo najlepšie ich pomiešať, aby neboli tie balíčky tak, ako boli. Ale aby to bolo pomiešané. Podľa mňa tam nebudú žiadne veci. Možno tak jedna dobrá karta v jednom balíčku, ale podľa mňa ne. Podľa mňa všetky budú rôzne. Preto ja som 2 už videl, priznám sa. 2 som videl a neboli vôbec dobré. Plus ešte aj... Počkajte. Plus ešte aj tu mám karty. To sú tiež balíčky. No a tam tiež neviem, čo je. Len v týchto, čo sú tie horšie, tak som trošku toho videl. Tak môžeme ísť 1, 2, 5. Mám 5 kariet a ideme takže. Otvárame, poď. Little, Slablu, Komala, nič zaujímavé. Mincino, to som nikdy nevidel. Nová asi karta. Nová karta, podľa mňa. Určite novšia a toto všetci poznáme, podľa mňa. Ďalšie si zoberiem. A všetko to sú rievky. To je zaujímavé. Ja som raz dostal fejku. Hodu. Toto je určite nová karta. Aká náhoda. Ďalší, ale inší trošku. Toto je strašne stará karta. Určite. Strašne. Dobre. Ďalšie sú tieto 2. Nič to není. Nič. Keď niečo vzácne dostaneme, tak ja to dám naľavo, ale podľa mňa nič. Takže Skarmory, to som nikdy nevidel. Gumi, Aron, Bronzond a nejaká určite nová karta. Ešte ju nemám. Pokémonov som veľmi dlho už nemal, tak ako v rukách, takže ospravedlňujem sa, keď tam budú zlé mená, ale proste veľmi dlho som ich nemal. Corphish, Lotat nejaký, Slurfup, Mantine, Froakie. To je dokonca Pokémon Go karta, vždycky podľa tohto. Pikachua, naľavo dole to tam vidíme. Ďalšie 2 na spodok. A teraz tam určite bude fejka. A je tam Hypno, Jinx, potom je tam Inkai, Zaruna, Jinx, 2-krát, Milcery. Toto je Jinx, toto je Milcery. 2-krát Jinx. Takže. Tak, raz, 2. A L-Game. Nikdy som to nevidel. Môžete mi povedať v komentároch, že čo to je. Ďalšia karta. Miss Drew. Neviem, čo to je. Nejaká divná karta. Je to dobré. A toto, však to viem, no to je jedno.
Maril, takáto myš. A Bihiem. Ďalšia nová karta. Ináč som zistil, že tieto, čo majú takto, okolo žlté, tak sú staré. Ideme ďalej. Nuzleaf, Sea Weedle, Volbeat, Paras a dobrá karta. A strašne dobrá karta. Ligand a Scyther. Toto je podľa mňa najlepšia karta zatiaľ. Toto je fakt dobrá karta. Ale na nič. Takže. Keď Reelor, však to je... Čo to je za kartu? To je strašne divná karta, to ani ukazovať nebudem. Hippowdona. Som dostal Hippowdona, toho už raz mám. Snower, toho mám dávno. A Sunkern, toho mám tiež. Takže nič. Ďalšie karty. Boldor, toho už mám, ale malinkého. Minfu, ten je dobrý, ale... Ty kokos, toto Hitmonlee. Mudsdal. To neviem, čo je. Ale toto je dobrá karta. Podľa mňa. Pekná. Ale na nič. Zatiaľ nič nám nepadá. Sandshrew. Toho už raz mám. Carbink. To som nikdy nevidel. Golett. Toho tiež už raz mám. Toho raz mám. Hitmonchan. OK. Toho raz tiež mám. Sandy Shock. Toho tiež raz mám. Som na niče. Zatiaľ nič dobré mi nepadá. Waterel. To som nikdy nepočul. Kilowattrel, to som tiež nikdy nepočul. A toto je veľmi dobrá karta. Squirrel. Taká dobrá karta. Meltan. A Boltund. A nejaké karty mi prišlo, že sú nejaké toničené. Takže, Grimmer, takáto kartička, Hansi, to už raz mám, Venipide, toho mám, Scarfy, kebyže neviete, kto je Scarfy, tak to je presne tento typeček, toho raz mám, takže je na nič. Ďalšie. A ďalšia Galarian Zigzagoon. Toho raz mám. Tohto mám, ale veľmi vzácneho. Zoroark Bergmite. Keďže neviete, kto to je, tak je to takáto karta. Glalie. Toho tiež mám rád. A Mareany. To mám tiež raz už. Poď niečo dobré. Takže Vaporeon, ten je fakt dobrý, toho poznám. Tentacool, toho mám dvakrát. Avaluk, toto je tá evolúcia toho jedného, čo som vás ukázal. Basculin, to ste môžete podľa mňa poznať. A Lapras, to určite. Ďalšie karty. Goldeen, tá je dobrá. Carvanha, to je veľmi stará karta. A zase Tentacool. Jaj, ten nám už raz padol. Lotat.
Chariabuk. Toto je nejaká stará karta, ale nepoznám ju. Nejaká staršia je. No. Posledný balík. A keď tam nič nebude dobre, tak aspoň dobre. Pekné karty. Nine Tails. Pekná karta. Electrike. To musíte poznať. Litvik. Dobre, to je dobrá karta. Mag Cargo. A Darmanite. Takže v tomto balíčku nám nič dobré nepadlo. Je ich strašne veľa tých kariet. Ale nepadlo tam nič dobré. Takže pôjdeme na ďalší balík. Na ďalšie balíky. Ktorých by že vraj mali byť veľmi dobré karty. Ale že veľmi. Kúpil som ich preto veľa. Pretože to majú dobré karty. Raz, dva, 3, 4, 5. A keď tam budú fakt dobré karty, tak sa zabudne. To zdôrazním. Kingler. Tam sú fakt dobré karty. Keldon. Toto je nejaká divná karta. Lumineon, kamo, to čo je? To sú aké dobré karty? Charizard. Včkový Charizard. OK, tam sú fakt staré a dobré karty. Rovno si to zoberiem celé. Mňa to nezaujíma. Churky 3, Taka, Stonjourner, Lunala, Gernite, Lycon, Mikiu, Reiko, Pikachu. Ale dobrý. Rayquaza, Urshifu. Prvá VMAXka. Urshifu. Rapid Strike, ale. Toto je Glaceon, druhá VMAXka. Toto je prvý Rainbow. Toxapex. Ale fejka. Škoda. Viscoot, V-Star, Gernabul, Mikiu, Gernabul, ale Včkový. Toto je Shaymin. 7000 W. Fejka. Totálna. Toto je Zoroark. Urshifu, Single Strike, ale VMAXka. Arceus, Urshifu ďalší. Umbreon, Moltres, Darkian, Howden, Rayquaza VMAX, Moltres Včkový, Galbodor VMAXkový. A Zekrom je posledný. Mám tu karty, ktoré boli od Číňana. Balík od Číňana si ideme teraz pozrieť. A nie, tam vidím dobrú kartu. Takže, toto je teda. Blastoise, Aršinu, nejaký poničený, ne? Takže ideme na to. Charizard, Pikachu, Steelix, krásny Steelix, Grimmsnarl, Mewtwo a Mew, OK, Pikachu, Grisaceo a Mewtwo X. Dobre, toto sú všetky karty. Od Číňana aj od nejakého normálneho typka, ktorý má tam fakt dobré karty. A teraz si ideme ukázať veľmi dobré karty, ktoré podľa mňa sú strašne dobré, strašne krásne. Môžete mi povedať, že či aj vám sa páčia tie karty. A prvé karty sú presne takéto karty. Tieto sú strašne krásne. Meltan, krásny.
Kilowatt, krásny. Mudslate, krásny. Beldum, úplne najkrajší, krásny. Slugma, Ducket, Kotony, Annihilate, krásna karta, dobrá karta. Frogadier, Miau, Clefairy. Strašne dobré karty to sú proste. A ďalšie karty tu máme skoro všetky Pokémon Go. Hlavne tá prvá Pokémon Go karta. Ideme. Pikachu, krásny. Kleslia, Mudkip, Blaziken, Dudum Spray, Šifry. Toto boli také trošku horšie karty, podľa mňa, ale nejsú zlé proste. To každý musí povedať. A teraz milión energií. Vodná, normálna. Toto je, ukážem vám rozdiel medzi starou vodnou a novou vodnou. Stará vodná je, to je stará vodná. Toto je nová vodná. Rozdiel, úplný rozdiel. Tak, ideme ďalej. Energia, ďalšia, ale elektrika, ďalšia voda. Toto je tiež veľmi stará karta, ale špeciálna. Energia, ale táto. Elektrika, potom temnota. Mist Energy, strašne vzácna energia. Toto sú staré karty, nová karta, to už dvakrát. A toto je tá stará karta, ktorá je fakt dobrá.